pustím. Ema, si zlá. Si mi prerušila natáčanie. Ale nevadí. Dobre, poď, ale poď. Neboli srdce. Čau, kočiky. No. Že ukážem vám krvičku, Emkinu. Krásne, tuto má krv. Ešte kde má aj má krv. Ešte na druhej strane. Počkajte. A, tuto. Pekné, že? Malika, po týmto mám meso. Tebe sa to zaspuklo? Či teraz? Keď to smejem, nesmiem ma zasmievať. Musím mu témiť, mňa boli srdce. Tu ja som stála, že to má celá krva. Inak. Kam oni pôjdu? Polína a jej mama. Neviem. Ešte nemajú byť. Ty čo? Ježišmarja. Vyrušovala. Môj nechtík. Vy máte puelu. Počkaj, dáme reklamu na puelu. Aj. Čaučky. Dáme reklamu. Moje nešťastné miesto, kde som bola. No. Tu na. No, ešte raz, nech sa to zopakuje. Ja chcem túto vecičku puknúť, len nemôžem. Aby sa na mňa nasrala. Nie, že sa mi vlastne vôbec kúpila, aby som mi nové. Jaj, tak môžete to puknúť. Lebo ty mi nikdy nedáš malé. Dám. Ale dáš, ale rozpočené. Dám ti také, dám ti 25 centov a ty skúpiš. Už to je 30 centov. Tak 30 centov. Aj 50 ti dám. OK. Toto. Mi neraz pustíš. Kledla.